No vítajte opäť v Bloodborne, ja som Miro. V prvom rade vám zaželám krásne sviatky, veľa mieru, pokoja hlavne. Dúfam, že relaxujete, dúfam, že si to užívate. Ak si to neužívate, tak aspoň sa uvoľnite nejak. Budeme teda pokračovať. Naposledy sme skončili túto, sme... tu už počuť nejaké hlasy, alebo čo? Najprv čumnem tu na dozadu pre Boha, čo sa tu nadeje. Čo to je? Čo sú za nejakým... dobrý. Už na mňa útočia svine. Wow! Krise! Ježišmaria. No, okej. Okay. No to bolo zaujímavé. Poison knife. Vyzerajú, že ma absolútne nevidia, pokiaľ tam nevojdem do tej tmy. Čo oni možno vidia len v tme, alebo čo? To je divné, čo to majú s očami. To je zaujímavé. A už ma cíti, už ma vidí. Hrobky. Oh, Bloodstone Chunk. No, neuveriteľné. On sa dožil. Ježišmaria, hentie tela poskakujú. Neviem, keď tomu začne haluziť. Dobre, čo to? Výha. Halus. Mumifikácia. Čo to vyzerá, jak nejaká... Čo to je? To nejaká stará nemocnica, alebo nejaké, možno je to miesto liečby? Great One's Wisdom. No, tu mám nejakého lovca asi. No, tu vyzerá, že tu bola nejaká liečba, sa diala. Nejaké operácie. Krvné banky nejaké a podobne tu majú. Všetko možné. Taká makeshift poliklinika, alebo čo? Čo máme tuto, preboha? Jaj! No výborne, už tu máme nejakú novú mágiu. To som potreboval. Damage je samozrejme shit. OK. Sem som asi nemal ísť. Nikdy není dobrý nápad. No tak toto nebude dobré. Ešte s touto mojou nevýkonnou zbraňou. Ježišmarja, akurát som aj ja to išiel spraviť. To je ten problém, že už nič nevidno. No toto nedopadne dobre, milí moji. Toto veru nedopadne dobre. Nič nevidím. Ó, kde som to ryti?
používa, to je Ludvigova. To je Ludvigov meč asi, nie? Tak to vyzerá. Maria, to bol fail. To bol krásny fail. Au! Do matere. Výborné, ja to vždycky poserem na konci, že? Čo ty mi do toho začneš kecať, kamoš? No to som len náhodne prežil, nejakým zázrakom. Keby som s nimi bojoval naraz, tak by to asi bolo iné. No, túto sa mi podarilo stiahnuť do... Aha, už je to tu, aj. No dobre, to je nejaký magi... Do ryti! Aha, už to sere. Wow! A ryti, čo robím? Hlúposti robím, to je to, čo robím. Do keľu! Nestihol som. No toto nedopadne dobre. Toto veru nedopadne dobre, už to vidím. Wow, ty máš dosah. Slušná zbraň hento. Sa nikdy neviem odhadnúť. Že kedy útočí. Má to zrýchle útoky, to sa nezdá, ale... To raz neposrať robením blbostí. To vždycky viem posrať tým, že robím blbosti. Už sme úplne bez všetkého. Že to bolo hrozné. Ale títo vyzerajú byť celkom jednoduchí oproti iným. Ale aspoň sme také duše za nich dostali, teda. 10 buletov, aspoň to sa mi vrátilo, lenže už nemám žiadne lekárničky. To je trochu problém. A to oko asi, ktoré sme obdržali v katedrále hlavnej, ja som povedal, že by som sa tam mal vrátiť s tým okom, lenže tam som ho vlastne dostal, hej. A toto je asi to surgery. Toto vyzerá byť to operačný, ten operačný ten. Takže tu nám možno to oko využijeme. Teda ten očný badge, či čo to je. Kľúčoch, aj pendant, áno, tento asi použijeme tuto, predpokladám, neviem. Popravde by som asi nemal pokračovať. No hento vyzeralo byť nejaká lekárka, alebo čo, neviem, ale či prečo na mňa útočili, asi netiež zase nehráme nejakú pozitívnu rolu, ale možno už všetkým preplo. Aha, toto bude nejaký... Aha.
Tady viditelně elevátor nás elevuje na vyšší úroveň. Co tu ještě máme? Hento vzadu tam byla taká divná čas. Jako já vím, že tu pobehujem zbytočně, nebojte se, idem za chvilku hore. Len tu chcem ještě pozrieť, že já jsem tu sice pozrel, že toto je nějaké mini pohrebisko, alebo čo, toto tiež vyzerá jako nějaký tajný výťah, alebo čo, asi to nebude výťah, ale bolo by to zajímavé, keby toto bol výťah. No nič, poďme ďalej. Bo sa sme porazili sme týchto dvoch, čo na nás zautočili. Ja som agresívny nebol, moja chyba to není. Oni chceli si ma podať, tak si ma podali. Aha, áno, tu na insert, insertujeme eye pendant. To sme tiež videli v tom videjku, teda v traileri. Jeden má knihu, jeden má zvon. A hen to vyzerá byť nejaký vyšší kňaz, alebo čo. Zajímavé, ako majú tie ruky. Neviem. Ten má jednu ruku tak obyčajne a jednu má takú jak pazúr. No nič. Kam to vkladáš pre Boha do hlavy? Slušné strojníctvo, hento. Ó, sa si dostávame. Ó, lampa, výborne. Pocha. Človek sa na to postaví a už to ide. Samé od seba. Halus. Pôjdeme ďalej, toto bude asi ten nejaký tower, nejaká tá väža, ktorá tiež bola reklamovaná. A najprv sa vrátime do sna, potrebujeme aj sa aj tak uzdraviť, vyliečiť, opravíme sa. Dáme si nejaký ten level asi, myslím, že je to, čo mám, by mi stačilo na jeden level. Není to boh vie čo, no ale... No to máme akurát na jeden. Neviem, čo si dáme, vitalitu? Neviem, popravde. Ja by som v podstate riešil všetko. Blood Inch potrebujem, Arcane potrebujem, Endurance. Ale dám si vitalitu, dám si do 40. Vždycky je super, keď je to pekne zaokrúhlené. Pozrieme sa, ako sme na tom tuná, no nič moc, ale nakúpime si nejaké. Joj, a nenechal som samozrejme, vidíte, toto vždycky robím. Neopravím si zbraň. No je možné, že ju netreba nejak opravovať. 692, 250. A však opravme to, čo. Aj tak ešte asi. Nech to spravím. Nie. Pravíme to takto, ešte... Chcem pozrieť na toto. Keby som ja vedel, čo to vlastne hľadám. Vermin by tu niekde mal byť a pokiaľ viem, myslím, že som si pozrel, že ho treba použiť. A toto s ním spraviť, hej. A teraz môžeme ísť do lesa pokecať s tým typkom. A už z toho aj niečo budeme asi mať. Keď už sme nejaký ten vermín rozšlapli. Ako ja sa snažím nekaziť si hru, hej, nečítať veci dopredu. A toto je vyslovene náhoda, že už ešte predtým, jak toto DLC vyšlo, tak som proste niečo o tom čítal a všimol som si, že už boli nejaké také. Teda ono možno už vyšlo, len ešte nebolo, ako nemal som ho ja, alebo čo.
už proste som si niekde prečítal, že takéto niečo tu vlastne je, že môžete získať niečo od tohoto, keď použijete ten vermin či čo len. Až potom som si pripomenul, že ho treba rozšlapnúť najprv, treba použiť ho, aby... Ah, very good. You've crushed some vermin. I'm the master of the league, I can see it in your eyes. I'm pleased. This makes you a true fellow of the league. A confederate. Now, take this stuff. A symbol of our oath. Of our blood-drenched fate. Mhm. Že všimol si teda, že to vidí v našich očiach, že sme rozšlapli nejakú háveť. Že už sme teraz plnou súčasťou teda ligy a dal nám nejakú palicu. Stav, ligovú palicu. A league out. Ale to je nejaký oný gesture. You'll be welcomed as a true confederate. Go forth with renewed vigor. In short time, you will see how the mission takes hold of one's spirits. A že teraz sme už vlastne plným teda. A že máme pokračovať, že v časom uvidíme, ako nás to dostane. Či čo. You'll be welcomed as a true confederate in short time. Privítaná nás ako plného konfederáta. Čo to ešte, Bože, a moja pamäť je príšerná, ty kokos. Áno, že choď ďalej s obnoveným zdravím alebo obnovenou silou. Pokračovať. By som si to mal upgradenúť ešte. Keby sme využili, asi využijem tie čanky nejaké, upgradenem to ešte o jeden level. Ešte tu nás sa budeme musieť asi vrátiť do frasa, to je na hovno. Ja som dúfal, že to vyjde hneď, ale nevadí. No. Tak ja sa vrátim. Pozrieme sa vlastne najprv, že čo sme to vlastne do ryti dostali. Vždycky zabudnem pozrieť sa na tie zbrania, takisto aj Ludvigov. Svetý Moonlight Sword som tiež vôbec nepozrel, úplne zabudol. Moonlight Sword. Čarovný meč, objavený veľmi dávno Ludvigom. Keď modré mesačné svetlo tancuje okolo toho meča a smeruje alebo napája nejaké temný vesmír, táto ohromná čepel vypáli nejaký shadowy, bože, to je utrpenie pozerať, že ja by som to mal strihať nejak rozumne. Shadowy, ty úplne nenapadne, no nič, proste nejakú svetelnú vlnu, hej, tieňovú svetelnú vlnu. Tento svätý Moonlight Sword je synonymný s Ludvigom svetou čepelou. Ale len zopár položilo oči na túto ohromnú čepel a akúkoľvek pomoc môže, akú má ponúknuť. Vyzerá byť veľmi privátna, nejaká zatratený, proste tá pomoc, ktorú môže ponúknuť ten meč, vyzerá byť dosť privátna a nejaká taká, čo sa nedá uchytiť. Hej, elusive, taká unikajúca. Proste asi len pre Ludvíka, no, takže asi nikto iný to nedostal. Asi Ludvík bol ten, čo stretol nejaké tých tancujúcich mimozemšťankov asi, alebo čo, neviem. Dobre, čo sme to ešte dostali? Henta stav, to nebude zbraň najskôr, že? Ale čo to potom bude? Asi kľúč. Ani pán Boh neví. Som to preboha dvihol. Zase strávim ho 2 hodiny v inventári do rici. Není to kúzlo náhodou nejaké nové? Tu je to. League Staff. Ó, pekné. Pekný obrážtek. Nejaký parchment vnútri. Táto palica je znakom konfederáta. Alebo teda nejakého konfederácia je ako nejaké zoskupenie, nejakých štátov alebo podobne, asi nejaké.
ta spoločnosť. Directory, nejaký adresár v tom hilte, teda v tom, čo sa to drží, hej, v tom púzdre alebo čo, popisuje mená spoločných ostatných, teda konfederátov. Títo membery ligy Brandish nosia alebo vyťahujú alebo čo, neviem, túto palicu, aby ukazovali seba ostatným členom ligy. Nemá byť žiadna sympatia tým. Čo? There shall be no sympathy for those engaged in the bloody mission of the league. Jaže žiadna sympatia neexistuje pre tých, ktorí fungujú, alebo ktorí pracujú v tejto krvavej misie ligy. No matter that an oath must be taken to uphold the illusion. Šišmaria, to je angličtina. No matter that an oath. Nezáleží na tom, že nejaká zmluva musí byť zobraná, upísaná, aby udržiavala tú ilúziu. Be taken to uphold the illusion. No matter that an oath must be taken to uphold. No, tak to je zaujímavé teda. To, čo tým presne myslí. No matter than a note. No a sme tu a čítal som popravde, že tu niekde by mal stáť niekto asi, koho by sme si mali podať, ale nikoho tu nevidím. Takže ono to súvisí to s tým, že sme rozbili toho vermina, hej, pokecali s ním. Úprimne si nejsom istý, že co teď. Táto stav, čo to funguje, jak to, čo to má byť? Neviem, to je použiteľný item, ale ako sa to zase neviem, jak sa to používa, takže... No možno musíme počkať alebo niečo, alebo musíme pokročiť. No možno rozbijeme toho druhého vermína, že čo sa stane? Som zvedavý. V tomto momente sa asi nič nestane, no ale... No ja sa skúsim vrátiť ešte raz a pozrieme sa. No neviem, prišiel som sem, aj som si nahodil leak stav, že to skúsim použiť, ale použiť sa to nedá ani mimo inventára. A nezmenilo sa nič, takže neviem, budem na to musieť prísť neskôr. Nevidím tu nič. Myslel som, že tu by niekto mal niekde v okolí stáť nejaký lovec a to by sme mali zabiť a dostali by sme za neho nejaký item. Ale zatiaľ sa nič nedieje, takže neviem. Vyzerá to, že ešte niečo sa asi musí ešte udiať, no. Nič, tak pokračujme. Ja som si ešte upgradeol moju zbraň na O+2 a všimol som si, že v shope už sa dajú, teda všimol, to som čítal tiež náhodou, že v shope sa už dajú kúpiť aj krvné kamene, tie najväčšie, tie roky za 60 insight a čanky už stoja 20, myslím, že stali predtým 30, takže to je tiež novinka celkom. A hovorím, že ako som si 8 sa opravil len a som sa upgradeol trochu. Ehá, to máme zase čo pre Boha živého. OK, dostali sme nejaký insight. Toto miesto je divné. A budeme dostávať čanky zase, už čo vidím, hen tam je ďalší med, nestoriti. Nesmie nám ujsť.
Musíme to najprv nějak domysleť. Čo je Doriti Hento? Co? Á, neutekaj! Dorite! Čo robíš? to bol brutálny fail. To bol brutálny fail. Ty vole. To bolo hrozné. Nevadí, však pôjdeme za to hádam ešte a podáme si ho potom. Máme zavreté dvere, to bude nejaká skratka určite, alebo čo? To je zaujímavé do frasa teda. Pri mne mám blbý pocit z týchto, ale... Asi budem... Jed. Voda je jedovatá, pozor na to. Čo máme tuto? Tu máme nejaké dvere. Z tejto dvere sa neotvárajú. Z tejto strany sa neotvárajú. Keď tam máme jed a tam máme nejaký item, ako jed není nič hrozné, hej. Mám nahodený oni, nemám nahodené, takže nahodím si. Čo vyhodíme zatiaľ? To je v podstate jedno. Nič z toho sa nejak nedá moc využívať. Maximálne tak pre zabavu, ale není to nejak extra užitočné. Shaman Bone Blady tie som tiež moc nepoužíval do ryti zatiaľ, niekedy by som to mal poriadne z toho skúšať. Kde je ten antidote? Čo, nemám žiadne? To nie je ani zo srandy. Áno, bohom. Máme si to pre istotu. Čo nikdy nevie, čo sa môže stať. A títo nevyzerajú byť agresívni. Že nevidel niekto moje oči? Mám strach, že som ich... Alebo že teda padli mi do mláky. Že všetko je teraz bledé. Všetko je zrazu bledé. Okej. Okay. Zaujímavé. Modrý elixír. Si budeme potrebovať. Toto je nejak veľa. Veľa tiel do frasa. By si sa tam nemal hrabať, budeš chorý. Keď u nás už chorý je, čo? Tak ten jed pomaly klesá do frasa. To je riadne, hen. Kto pomaly klesá. Sú to za zvuky pre Boha živého. Poďme sa pozrieť hore. Aké dobré sošky. Akúto sošku by som zobral domov. By som si dal niekam, ty kokozen, to je dobré, ty vole, to by mohli vyrobiť na sviečku, alebo ako lampu. Tak ty si agresívny pre zmenu? No, dorej ti. Ale vás je. Čo s vami budem robiť? Oni sú slepí, asi, nejsú slepí. Asi ne. Nechcem ublížiť. Nevyzeráš byť zlý človek. Oh! Blood vial, aspoň že to. Ježišmaria. Ojojoj! Ujha, tuším, mi nejak prepína. To nikdy není dobré. Ľudí sú divní. Majú poraz na hlave. Ďalšia referencia na Dark Souls, nie?
oni majú najskôr je to bagel plný očí, oni majú všetky oči majú znútra najskôr. Že? Všetky oči znútra a nevidia vonku. Teraz už vidia len to, čo nechceli vidieť. Alebo teda chceli a už nechcú. No to je zložité. Mne to je veru zaujímavé. I ale vás tu je. Čo s vami všetkými ja budem robiť? Ale tu máte veci. No to som nechcel. Čo tu máme? Všade veľa bordelu, typické, detailné, krásne, úžasné. Fíha, nekomu zase preskakuje. Oni vyzerajú, že oni sa naserú tí kokos a potom sa na mňa vrhnú 20, ja mám taký blbý pocit z toho. Úplne už to vidím. A už je to tu. Do matere! No, to by sa mi hodilo. Ten druhý útok tej zbrane by sa mi hodil. To není dobré. To veru není dobré. Frasa s tým. Do rite! Šiš. Ty vole. Mi sa nezdajú. Ako nič. Extra hrozné, hej, len ja to hrám ako lama, jak zvyčajne. Nič nové pod slnkom. Na toto sa človek potrebuje rozohriať. To vždycky zapnem. Ježišmarja, ešte. Oni musia vidieť cez steny, alebo čo? Alebo počujú. No, tu máme nejaké dvere, aha. Skryté dvere, ježišmarja. Čo máme tuto, aha. Read signboard. Patient room. Izba pacienta. Podlažie 2. Šišli tma. To je úžasné. Kriste, pane. Toto nemá chybu zase. To zase nemá chybu. No, to je katastrofa, toto miesto. No, ja ťa nechcem zabiť, no, ale tak... Že máme ho oslobodiť od tohto miesta. Predtým ako zošalie a táto zase... Bože, dobrý. Tohoto máme oslobodiť, táto je vinná, ale či čo to? Ale že... Máme ju odpustiť, či čo to vravela? Je vinná, ale znova to nespraví. Je nejaké vlhké temno, ju straší. A čo stúpa z jeho hlbok? Don't let me drown.
Lady Maria, prosím, pomôž mi. Zober moju ruku, nenechaj ma utopiť sa. Vyzerajú byť v nočnej more všetci, alebo čo, v nejakej asi možno v ich... To je drsné, no. No, sami zvážte, či to bolo kruté. Zvážte to sami. A pekné sviatky všetkým. Ale tí aspoň neboli asi úplne zbláznení ešte. Ale tak čo tam človek narobí, no? Tam asi moc nemyslíme. Tam sa niečo plazí. To čo je? Jak sa plazí, no to je úžasné. Fíha. Tak ty sa už menia na niečo, Kriste Pane. To už není zdravé. Nič, hente druhé schody vyzerajú, že idú vyššie, tak ale my ideme najprv sem sa pozrieť asi. Čo bolo? To ma úplne prekvapilo. To sú hajzlice. Pozrite, koľko ich tam je a čo po mne hádžu hen. To je psycho. To je úplne dobré. No nič. Aspoň máme nejakú výzvu. Máme drsnú výzvu pred sebou. Sa respawnuli samozrejme, ale aspoň máme druhú šancu na toho sprostého Madnessa. Ops. Výborne. Som Chunk. Hen toho asi zabíjať nebudem, to nevyzerá, že až tak trpí, aj keď popravde, keď je jen tak stratený a hľadá svoje oči 24 hodín denne, tak je to teda otázne, no. Oni popravde vyzerajú, že sú nejak prepojení, oni asi majú nejaké... Zajímavé. Ty vole, ale vás tam je. Všetci idú hore a je možné, že kebyže si ich vychytím... A ne, tam sú ďalší. Ty doriti, koľko ich tu je? To je husté. Ale tady to by sme asi nemali ísť, tam sú ďalší pod tým, do frasa. Všade sú. Iha, to bolo divné. Fú, to je masová vražda toto. Toto sa mi nepáči, že to robím. Ja by som to mal prebehnúť, lebo títo opravde nevyzerajú, že... Že im není moc dobré a že... Čo to po mne hádžete, Kriste Pane? Čo to je? Fuj.
už jde hen. Ty švíňa, já o tebe viem. No a ešte mi dá ten damage, samozrejme, že mi ho dá. Prečo by mi ho nedal? A ty čo? Pravde by som asi nemal dávať teraz oné svetlo, lebo to je... Akurát mi to spomalí staminu, to není dobré. A asi není dobré ani tu nabiť, asi sa stiahnem kus. Pretože nejak sa začali valiť, ježišmaria. Sú kompletní blázni toto. To ríte! Duše som tam nechal všetky, čo? Pôjde som si zabudol zobrať. Nevadí. Máme ďalší pokus. A tento má moje veci. Predtým to bolo niekde tam, asi sa to skrýlo a nenašiel som to. Šišmaria, hen ten útok. Dop! To vážne. Oh, joj. No to bolo kruté teda. To bolo kruté. Patient room, floor 2. To isté. Wow, ešte nejste mŕtvi. Čiže ním vždycky im zostane len tá trocha života. To je jak... Nepochopím. To je úplne retardované. Ty vole. Už to hádže, hen na ňo. Ty už idú dole zase. No to ríti. Keby som to použil, ne? To by bolo možno halus. Ale problém je v tom, že asi skôr zomriem. Nič nevidím. Kde je tá sprostosť? Albion som chcel použiť, ale to popravde pri týchto neviem. Možno nie. Opatrne. No, choďte dozadu. Tak, dobre. Tam zaleste. Pokom šla. Čiže za mnou niekto ide, že? No, ríte, počujem všetko. Dosah to aspoň má slušný. To je fajn. Ďalší? A ty odkiaľ došiel? Tato zbraň nemá chybu. Tato zbraň je celkom podarená. Ježišmarja, odkiaľ lezete? Úplne zalezený v každom. Ups. Úplne všade zalezený. Je halus. Ježišmarja, fľaša mi letí pred oko, hej. Jedna fľaša ma vystrašila. No, títo sú mŕtvi.
Už som ich mal zabiť, ale tak... Áááá! Tu je Brighen. Čo ti drbe? Tu je normálne že rebrík. A ja sa normálne že dostanem za nich teraz. To je akože úplne že halus. Aha. Ja neviem, kam to vedie. Ty kokos. Ooo, dobrý. Ty si zase kerý boh. Sú dobre prepnutí. Aspoň ma nevidíš, čo? Aspoň ma nevidíš, že už ma vidí, nevidí ma. No, damage dáva riadny, dobre. Dobre vedieť. Ježiš. No, ďakujem za Blood Vialy. To je dobré. Toto nemá chybu, toto je úplne... Toto je radosť, toto je radosť stráviť čas. Bloodborne. Ja neviem, ja som, jak sa hovorí, sucker proste pre takéto veci, hej. Takýto horor a proste gotické niečo možno a podobne ako. Alebo v všeobecnosti sa... Pre mňa to nemá chybu. Dobre, tu máme ďalší rebrík. Kam to vedie? V ktorej rite, to nikto neví. Tu máme nejaký prechod. Alebo čo? Tu máme nejaké dvere, no. Zajímavé. Tu máme nejaké dvere, ale toto nie sú dvere, ale vyzerá to, ak by to niečo mohlo byť. Pozrime sa na tieto dvere. Okej. Okay. To budú... Asi o poschodie vyššie, že? Typujem. Hi, tam je jaký oný, hen. To už sú títo. Tí lovci cirkvi, či čo to sú. Kňažní. Okej, okay, takže tu máme druhý vchod, hen tam. Sem sa dostaneme neskôr, dobre vedieť. Ale ja ešte potrebujem vyčistiť. Samozrejme hento. Teraz sa nám niečo vznáša vo vzduchu, čo je vždycky zabava. Dobre, ale tak poďme sem dole, kam nás to zoberie. To je dobrý labirint, ináč ty kokos, už teraz aspoň to začína byť. Okej, okay. Áno, no, presne toto som si myslel. Problém je v tom, že keď nás, ten je otočený akurát sem, ktorý ti teraz hneď uvidí. Oni oči nemajú, neviem prečo o tom o mne nevedia, no ale... Zrad na to. Po mne hneď niečo hodí, ja už to vidím. Ahoj! No, aspoň... Asi nebudem to riskovať. Ok, škoda. Tesne. Ne, zle. Wow! Čo to ty smradi hádžu? Ohoho, a čo to dáva taký damage do rite? Ten prep zbrane dosť dlho trvá. Ani to najlepšie asi, čo by človek mal robiť. No dobre, aspoň sme toto vyčistili. Ako určite by sa to dalo aj zo zadu, ale teda normálne, jak sme išli predtým spredu. A tak čo je zo zadu, čo je spredu, hej? Keby sme išli hen tam prvýkrát, tak... V podstate, ale tak je to. Ha!
To jsem viděl prvýkrát. Aj to tam je. Táto zbraň má chybu. To je popičí. To je husté. Ahoj. Aj, dali ti. Jak zape. Aj do matere. Blbosti. A už to háče po mne, hen. Ty kokos, vidíte, to neviete, čo môžete oni očakávať a... Kebyže ma to zabije na jednu ranu, jak predtým, to by nebolo veru dobre. Ale je možné, že vtedy to na mňa hodili dvaja, traja. Naraz. Preto ma to asi zabilo hneď. Taký dáva to damage riadny, teda. Sedatíva. No do ryti, ak budem potrebovať sedatíva, tak pomerovno. Ach, to dopadne. Sedatíva nikdy nevieštia nič dobré. Však to uvidíte ešte, keď sa niekedy dostanem v tom mojom walkthrough. Neskôr. Ďalej teda vôbec. Tam tí nepriatelia niektorí, čo sú neskôr, tí kokos, tak to je fakt vymysel. To fakt len úplný sadista mohol vymysleť. Dobre, ak sme to obehli. Čo je nad týmito schodmi? Ej, a tento je nejaký nahý. Wow, ty kokos, vidíte? Tak toto dopadne, keď sa s nimi hráte. To je ako, to máte na ukážku. Ja, toto bolo fakt, toto nemuselo tak dopadnúť. Ja sa s nimi drbkám, no, tak to je preto. Chcem ich podpaliť furt. Napriek tomu, že viem, že by som to nemal robiť. Ale ja som si povedal, že budem možno robiť trošku kratšie tie videá, lebo v poslednej dobe som to preháňal dosť, hodinové videá a podobne, tak do 40 minút, 45 minút stačí. Takže asi to ukončím tu a budem pokračovať až ďalšom. Tak zatiaľ sa majte super.